Cvik smrti. Ak ho nezvládnete, čoskoro zomriete. Takéto správy v týchto dňoch zaplavili slovenský internet. Sadnúť do tureckého sedu a vstať. Keď použijete ruky či stratíte rovnováhu, body idú dole. Ak ich máte 3 a menej, je vraj 5-krát väčšia šanca, že zomriete do 6 rokov. Treba brať tieto hodnoty vážne, Hovorí krajský odborník Ministerstva zdravotníctva pre všeobecné lekárstvo. Určite je táto štatistika urobená na základe medicíny dôkazov. Faktom je, že tím brazílskych lekárov testoval 2000 ľudí. Dôležitý je však vek 51 až 80 rokov. Ak 100% nezvládnete tento cvik, máte zavarené na problém. S tým súhlasí aj doktor Marko. Je to príznak toho, že je obézny, že má porušenú motoriku, narušenú rovnováhu, ochabnuté svalstvo. Ja zatiaľ nemám pivný mozol, síce pivo pijem 2-3, ale viac nie. A to sú slová muža, ktorý cvik vyskúšal. Ideme na to. Má 70, športuje, lyže, bicykel, turistika. A teraz si podvídeme. Žena moja milá, ešte takých minimálne 6 rokov mám až na krku. Test určite nedokáže predpovedať dĺžku života, no čo si napovie, a nakopnúť môže aj mladých. Potrebuje zvýšiť tú pohybovú aktivitu a zlepšiť svoju fyzickú kondíciu. A kto vie, či časom zo sveta neprídu čísla aj o tom, koľko ľudí sa pri tomto teste dolámalo. Marek Vnenčák, televízia Markíza.